Dobre, takže volám sa inžinier Jan Sokolý. Som súkromný hospodáriaci roľník. Obrábam približne 300 hektárov pôdy. Momentálne sa nachádzame v Zemplínskej Novej Vsi, časť obce Upor, kde mám fakticky svoje sídlo. Bydlisko mám vedľa v dedine. Obhospodárujem pôdu v 5 katastrálnych územiach. Čiže robím fakticky len rastlinnú výrobu, pretože púšťa sa v dnešnej dobe do živočíšnej výroby, to je samovražda. A ešte hlavne, kto tú živočíšnu výrobu vôbec nemá a má začínať od začiatku, od pichy, tak to je o ničom. Asi nikto by nerobil takú výrobu, ktorá viete dopredu, že je stratová. Takže okrem ja robím len rastlinnú výrobu, pretože ako som spomínal, ja na živočíšnu výrobu nemám priestory. A popri tom mám si akože pri tej poľnohospodárčine privyrábam s dopravou. Jednak mám aj nákladnú dopravu, ale mám aj nepravidelnú autobusovú dopravu, ktorá je tak trošku aj mojím koníčkom, že chodím po Európe a spoznávam Európu a nových ľudí. Takže asi takto. V čom vidíte najväčšie problémy teda súčasného poľnohospodárstva vy ako SHR-kár? No, momentálne ja vidím veľké problémy v pôde. A to hlavne, že sme nedokázali ku pôde pristúpiť ako k národnému bohatstvu, ale je to ako obchodovateľný tovar, pretože postupne pôda na Slovensku, či sa nám to páči, či nie, pôda sa skupuje a zákon, ktorý bol prijatý, ja by som povedal, že to vôbec neobmedzil predávanie pôdy, myslím, zahraničným investorom. By som povedal ešte skôr, my máme problémy, že keď kúpim od niekoho pôdu a potrebujem to zapísať do katastra, je tak také potvrdenie z obce, potvrdenie odtiaľ, potvrdenie. A tí zahraniční investori to majú nastrčených ľudí. Tu nám poviem, v mojom okolí Číňania skupujú pôdu. Číňania, je tu jeden pán, ktorý družstva skupuje a SROčky skupuje pre Číňanov. Tu u nás v Trebišovskom okrese. Ja som ináč v združení vlastníkov pôdy agropodnikateľov na pôde. Som v tom celoslovenskom predstavenstve, mali sme valnú hromadu minulý týždeň, tak tam hovorili, že Macedónci, Dáni a neviem kto všetko na západnom Slovensku, ale hovorím, tu máme teraz momentálne také, že Číňania skupujú pôdu. A plus tu máme Nemca v okrese, ktorý takisto, no viete, my nemáme šancu dávať také ceny za pôdu, jak dáva on. A toto, čo sa hovorí, že zamedzený je predaj pôdy, to je tak. On si jednoducho urobí so mnou, ako s vlastníkom, zmluvu takú, že požičal mi peniaze. Hej, dá mi tam mesačnú splatnosť. Ja po mesiaci mu to splácať neviem mu to vrátiť tie peniaze, lebo tak je to urobené. Pred notárom je to urobené všetko. No a on tým pádom dáva akože na exekúciu a bere moju pôdu. Hej, že ja ručím pôdou za tú sumu, ktorú ja som si od neho požičal. Hej, čiže tá pôda automaticky prechádza na neho. Takže paragraf je kľukatý a stále sa to dá obísť. Oni už vedia, že ako už dopredu všetko. Takže, a toto je podľa mňa dosť taký problém, ktorý vystane, lebo čo chvíľa sa staneme na denníci na svojej pôde. Lebo tá pôda postupne ubúda a hovorím, keby to kupovali nejakí slovenskí investori a tak, ale a pôda asi začína byť zaujímavá, lebo čo počúvam, tak tu na zase v okolí Košíc, tam to skupuje GNT a celé zročky a tak. No tak zrejme sa dostali do problému, oni zase majú peniaze, takže investujú do tých vecí. Takže tá pôda je jednota, daň z pôdy, viete, to už je také obohratá pesnička, jasné. Je to také smutné, že platíme za daň z pôdy, daň za pôdu, hej, daň z pôdy. Však pre nás je to výrobný prostriedok, tá pôda. Ja neviem nič iné, to je výrobný prostriedok. Tak jak niekto, keď podniká, má doma v garáži sústruh, no on predsa neplatí za sústruh dane. To je také smiešné. Však platíme dane, už neviem, čo všetko na nás vymyslia, platíme za to a ešte máme platiť aj daň z pôdy. Jasné, že ZMOS to nedovolí, že by tá daň z pôdy sa nejak zrušila, ale toto tiež sme si dávali do jednej z priorít z tých záverov z tej valnej hromady, že bojať aj o zrušenie dane z pôdy, čo asi nepôjde. No. Ďalšia je tie dotácie. Už sme mali byť s tými dotáciami, ja si myslím, že podstatne vyššie ako sme, hej, lebo bolo, že každý rok o tých 10% sa to bude navyšovať a my zrazu nenavyšujeme, ale ideme to znižovať. A už nehovorím o tých zámeroch, mám trošku ťažké srdce aj na komoru, lebo aj z komory to ide, ja som členom komory, som aj tu na predstavenstve ako okresnom, ale viete, tie dobyčie jednotky. Ja nie som proti podpore živočíšnej výroby, hej, lebo je to stratová výroba a je tam potrebná 24-hodinová starostlivosť. Ale prečo sa to chce robiť na úkor rastlinnej výroby?
tak jak pán minister hovoril svojho času, ja som s ním mal tu taký rozhovor v Trebišove asi pred 2 rokmi, také mali výjazdové rokovanie cez žatvu a on nás vtedy presvedčal, hej, ten sendvičový spôsob navyšovania dotácií, to je čistý blúd. To sa predsa nedá toto urobiť. Ja som mu vtedy aj povedal, že pán minister, vy chcete, že sme mali zaťaženie 0,3 dobyčej jednotky na hektár. Hovorím, ja živočíšnu nemám. Mám 300 hektárov. Čiže vy odo mňa chcete, že by ja som za rok mal zrazu živočíšnu výrobu, čo nemám základné stádo, nemám budovy, nemám stroje na výrobu krmovín, nemám luky, pasienky, lebo tu v našom okolí je väčšinou všetko orná pôda, nemám luky a pasienky. A ďalšia vec, neviete zabezpečiť odbyt, pretože neexistuje jeden bytunok, neexistuje na Slovensku nič. Takže hovorím, jak to je možné? Tak vy to zle napočítavate, to sa tak nenapočítava, hovorím, pán minister, vysvetlíte mi, že ako. No tak potom, že malo z rukov a nerozprával so mnou. Takže ja mám takú skúsenosť s tým a hovorím, máme aj na komoru ťažké srdce. Prečo nutia ľudí dodať čoho, čo jednak je stratové a nedá sa to, lebo viete, aké sú náklady na všetko, hovorím, to základné stádo je hlavné, ale potom aj vybudovanie, však tie koncovky, životné prostredie hneď nás hluší, hej, toto nesplňate, toto. Čiže to všetko treba vybudovať, na to zobrať peniaze a z týchto fondov malé projekty nepoprechádzajú, veľké len poprechádzajú a nezávislé komisie, ktoré to hodnotia a blá, blá, blá dookola, takže je to ťažké veľmi. No a ďalšia vec, tie odvody, to sa zvyšujú, odvody sa zvyšujú. Ja mám teraz kontrolu zo sociálnej poisťovne, tak už som teraz pochopil, že jak to je, že sa zvýšila zamestnanosť na Slovensku. Áno, zvýšila sa, keď pracovníkov s nepravidelným príjmom musíme preradiť do pravidelného príjmu. Viete, takže tie problémy sú, už nehovorím o tom výkupe, hej, lebo tie ceny sú smiešné. Každý čakal, teraz niektorí kolegovia ponechávali pšenicu na skladoch, že tá cena pôjde hore, cena pšenice už je pomaly 120 eur. Však to je smiešná suma, to je vyslovene likvidačné. A ostatné problémy, také viete, tie vtáčie územia sú narobené. Vtáčie územia sa narobili, jak nám bolo hovorené, že to robili študenti v rámci svojich diplomových prác. Neboli vôbec, nevedeli, že čo tu je. Máme tu robené vtáčie územia také, ktoré je teraz problém zrušiť aj v Bruseli, aj tak. Takže je tých problémov, ja si myslím, dosť v tom poľnohospodárstve a nie za to sa SROčky predávajú a tí, čo robia v tom poľnohospodárstve, jednoducho nedá sa už pomaly z toho ísť. Hoci, keď tej pôde dáte to, čo tá pôda potrebuje, tak hovorím, že tá pôda sa majú odvďačiť. Že nehovorím, že nedá sa s tým vyžiť a tak, ale vyskakovať sa nedá. Bo keď sú trošku vyššie úrody, cena komodít ide dole. Keď sú trošku nižšie úrody, cena sa trošinku dvihne. Takže nám je ešte výhodnejšie, keď máme nižšie úrody, lebo nemáme také náklady na zber a ostatné veci s uskladnením nemáme problémy a tak. Takže ja si myslím, že v tom poľnohospodárstve stále je čo riešiť. A tie dotácie, hovorím, že toto je, koľko kolegov teraz doplacalo, čo mali zelené úvery, tak dotácie, ktoré dostali, nepokryli zelený úver. Čiže nedostali tých 90% z roku 2014, v roku 2015 nedostali. Čiže museli ešte doložiť peniaze, že splatili úver a tak, že by mohli brať nové tie dotácie. Nový úver ako na dotačný titul, na ten zelený úver. No, takže v čom vidíte nejaké východiska, že čo by bolo treba v prvom rade zlepšiť alebo upraviť, aby sa trošku uľahčila tá vaša činnosť? Ťažko takto. Hovorím, ja v prvom momente by som chránil tú pôdu a tú dotačnú politiku zmeniť. Ja by som, keby to bolo v mojich silách, by som dal dotácie, stiahol by som ich na tržby. Pretože jeden rok to tak bolo, myslím, že to bolo v roku 2006, alebo neviem to už presne, ale bolo to na tržby. Vtedy každý sa snažil, každý robil. Nikto nepredával na čierno nič. Každý sa snažil, každý robil, že by tie tržby mal v účtovníctve zaevidované. Lebo vedel, že keď splní tržby, ktoré mal určené na hektár, tak dostane aj 100% dotácií. Keď splnil na 75%, dostal 75% dotácií. A takže neviem, prečo sa toho boja, že dať na tie tržby, lebo tí, čo chcú robiť, im by to problém nerobilo. Ale tí, čo majú veľa hektárov a len mulčujú a udržiavajú to, len že by brali za to dotácie. Viete, to je najjednoduchšie mať 1000 hektárov,
tam zamestnám 2 pracovníkov, 2 výkonné traktory s mulčovačami a zoberiem na 1000 hektárov, zoberiem krásny balík peňazí a nestarám sa o nič. Nemám problémy s odbytom, nemám so skladovaním a tak, nemám problémy. No a zase ja som teraz do tých eurofondov ani nešiel, lebo je to nastavené, jak to je nastavené. Ale kolegov, hovorím, čo sme mali valnú hromadu minulý týždeň, hovorili, že to je neprechodné, že to je surovo 10%. No, takže viete, jak to chodí. Už sa to vraj znížilo z 20 na 10. Myslíte teraz akože korupciu, hej? Tak ja s tým skúsenosť nemám takú. Ja môžem povedať, že mal som 2-krát projekty ako a ja som sa s týmto nestretol zase. To nemôžem povedať. Hoci druhýkrát nám to prešlo už len kvôli tomu, že v rámci toho združenia, ktoré máme, tak v rámci toho združenia sme vybojovali fakticky lebo my zastupujeme SHR-karov, pre SHR-karov na Slovensku sme vybojovali, že dodatočne prešlo 47 projektov. A to už boli projekty, ktoré sme dostali na to odpovede, že projekt neprešiel z dôvodu nedostatku finančných prostriedkov. Ale viete, potom sa zistilo, že Európska únia chce, že by v tom boli aj mali, tak už sa finančné prostriedky potom našli. To ešte bolo za pána ministra Becika a potom po ňom nastupoval Chovan. Takže on to dotiahol. Becik nám to sľúbil, za neho sa to začalo, ale bola zmena ministra a potom pán Chovan to dotiahol, že áno, keď to už bolo tak rozbehnuté, takže že sme dostali aj druhé. Takže ja s tým skúsenosť nemám, viete, reči sa hovoria všelijaké, ale že je to tak. Ešte taká vec, že v podstate, keď sa robia tie eurofondové projekty, že či vás to nezaťažuje, či by ste neprijali takú vec, ako majú napríklad v Rakúsku, že človek má na starosti 50 km okruh a tam má tých svojich poľnohospodárov, že ja neviem, príde výzva, že tohto roku sa dajú nakupovať treba traktory v rámci techniky. Takže príde za vami, vy si vyberiete typ, on vám napíše projekt a príde vám ho dať len podpísať a proste vybaví celú agendu za vás, aby ste sa vy mohli venovať. Toto by bolo také, že by to pomohlo? Ja si myslím, že by to pomohlo. Po vstupe do Európskej únie my sme mali tiež takú našu valnú hromadu v Nitre na Agroinštitúte a tam boli 2 Dáni, ktorí prišli k nám a po obede sme s nimi mali taký seminár alebo debatu. O to bol otec so synom. A oni nám už vtedy povedali, vy uvidíte po vstupe do únie, zrazu zistíte, že máte takú hrbu rôznych predpisov, ktoré buď budete robiť poľnohospodárskú výrobu, alebo sa budete starať, že ste dodržiavali všetky zákony. A ozaj, že je to tak, lebo tých štatistík rôznych a všetkého, čo je, tak to je dačo neúnosné. Ale oni to mali presne tak zariadené, jak vy ste mi hovoril pred chvíľkou. Mali to tak zariadené, že mali jednu právnickú kanceláriu, kde príklad poviem, sedelo 6 právnikov, mali určitý okruh. Hej, a tí poľnohospodári ich by som povedal platili. Hej, že za hektár platili určitý poplatok, kto koľko hektárov má, platili určitý poplatok a tá kancelária z toho fungovala. Ale keď bol nejaký problém, oni svoje účtovníctvo fakticky posunuli tým právnikom a oni sa starali už o všetky hlasenia a o všetko a aj o tie europrojekty, eurofondy keď boli, hej, že už oni im to spracovali a oni ručili za všetko. Či to bola monitorovacia správa, či dačo, že keď to nedali, tak už to išlo na triko tej právnickej kancelárie. Takže ja si myslím, že to by pomohlo každému, lebo to teraz daktori si to robia sami, daktori ani nevedia, že dačo také beží, dakto keď na internete sa dozvie. Hovorím, ja som členom komory, no komora za toto by som povedal, že má veľmi dobre urobené, ten informačný systém. Takže ja každý deň mailom dostávam z komory taký výcud z najnovších vecí, ktoré sú. Hej, už či sú to čiste len správy, alebo je pripomienkovanie nejakého zákona, alebo nejaká vyhláška vyšla, no a zákon vyšiel nový. To všetko dostávame poštou. Čiže toto je, by som povedal, celkom dobrá vec, čo z komory dostávame. Že vieme sa orientovať v tom, kto to číta. No kto nečíta maily, no tak má smolu potom už. Takže ja si myslím, že bolo by to prínosom a hlavne, viete, je to zaujímavé finančne, že jak by to, čo by to finančne obnášalo, lebo dnešnej dobe to každý pozerá. My do združenia máme tam problém nejakých nových členov, lebo každý povie, no hej, mám zaplatiť členské a čo ja z toho mám? Slovak je jednoducho taký, ale to je aj v komore. Hej, že na čo mám platiť členské, čo ja z toho mám? Ale nikto neberie v úvahu takú vec, že tá komora predsa tých poľnohospodárov zastupuje s tým, že ja keď sa ohlasujú u ministra, alebo na ministerstve u štátneho tajomníka, tak poviem, že čo ten človek tu chce. Ale už keď sa ohlásia zastupcovia komory, tak s nimi jednám, že dajú sa tie veci preniesť, hoci nie stále je to všetko ružové. Že je stále čo zlepšovať.